Tento film naozaj stojí za to. Ak máš malé dieťa, tak vieš, že nájsť si čas na večerný film s manželom vôbec nie je jednoduché a keď už si taký čas nájdeš, tak si chceš pozrieť niečo hodnotné. Nám sa nedávno podarilo nájsť si čas a pozreli sme si naozaj hodnotný film Hacksaw Ridge podľa skutočnej udalosti. Našli sme ho na Filmane. No a musím povedať, že je to asi najsilnejší film, aký som kedy videla. Okrem toho, že je v ňom veľa krásnych myšlienok o láske a odpustení otcovi, tak najsilnejší je práve príbeh mladého muža, ktorý sa rozhodne ísť do vojny ako zdravotník a pre svoju vieru a presvedčenie odmietne vziať do ruky zbraň. Zažije si kvôli tomu nemalú šikanu a zavrú ho do väzenia v deň jeho svadby, takže ju zmešká. Neskôr čelí súdu a práve vďaka jeho otcovi, ktorý bol tiež v minulosti vojak, mu neskôr umožnia do vojny ísť aj bez zbrane, ale s posmeškom hovoria, že nikoho takto nezachráni. On však úplne sám a bez zbrane zachráni za jedinú noc 75 zranených vojakov tým, že sa neustále vracia do boiska a vynáša ich odtiaľ a vždy sa len modlí: Pane, pomôž mi zachrániť ešte aspoň jedného. Je to naozaj veľmi silný príbeh o viere, odvahe a najsilnejšie na ňom je, že je natočený podľa skutočnej udalosti. No a viac filmov, ktoré stoja za to, nájdeš na Filmane.